Čiže dobrý deň, ja som Juraj Karpiš, som tiež z Inesu a tá téma je aktuálna, ale bude aktuálna asi celý váš život, čiže je taká aktuálna konzerva. O čom budem rozprávať? Budem rozprávať o tom, ako bezpracne a rýchlo zbohatnúť. Nie úplne, lebo teda na to som neprišiel ešte stále, ale možno raz na to prídem a potom vám porozprávam. Budem hovoriť o investovaní a sporení a teda, že ako túto tému vnímam ja. A myslím si, že vy ste ako keby to najlepšie publikum pre túto tému, lebo keď to rozprávam tým starším ľuďom, tak on to väčšinou je už aj tak jedno, že oni už aj tak čokoľvek, čo budú robiť, až tak nezmenia tú dráhu svojho života, ale vy ešte stále máte šancu. A napriek tomu, že teda to vyzerá, že ešte asi možno niektorí z vás nemajú až tak moc čo sporiť a čo investovať, tak podľa mňa rozmýšľať o tých veciach teraz je úplne super, lebo môžete si kopu veci vyskúšať. A tie chyby, ktoré spravíte, to niečo zo mňa vypadáva, tie chyby, čo spravíte, nebudú mať zásadný dopad na váš dôchodok neskôr. A teraz neviem, či ste ešte v napätí z toho testu a že kto postupil do finále alebo čo, tak trošku vás rozcvičím, aby som vedel, že teda, aby som nastavil to, čo budem rozprávať tomu, kto to počúva, a teraz ja moc stredoškolákov nepoznám, tak mi pomôžte trošku, že sporí tu už niekto, že akože máte niekto úspory. Dobre, čiže toto je dobré. Shitcoiny nejaké, máte niekto nakúpené nejaký kryptomeny, niečo, nejaký Dogecoin alebo nejaké takéto veci? Dobre, nehambíme sa za to, aj tak, že treba všetko vyskúšať. Investuje tu niekto, akože teraz investuje na akciových trhoch, akože kúpil niekto niekedy nejakú akciu, alebo ju predal, alebo čo? Dobre, dvaja, traja. Robinhood, má niekto nainštalovaný na telefóne? To myslím, nie je dostupné na Slovensku. Nie? Myslím, že nie. Hej. No. To niekto mal? Ja myslím, že sa to dá obísť, lebo teda jeden kamarát na tom pochoduje, ale... Dobre, čiže sporiť už sporíte, niekto už aj sa hrá s investíciami, tak pome na to. Ináč, toto by som poňal tak, akože nie je moc... Teraz vlachom mám musí naplnúť, lebo odchádzam spola kamery. Že nie moc formálne, že kľudne, keď budem niečo rozprávať a niečomu nerozumiete, alebo sa chcete spýtať, tak môžete real time zodvinúť ruku a spýtať sa, že nemusíme akože čakať na koniec. Začnem, že prečo vôbec riešiť takéto veci, že asi najdôležitejší argument pre to, že prečo by ste mali sporiť a nejakým spôsobom investovať, je, že vymierame. A teraz akože tu veľa ľudí ešte nevie, veľa ľudí sa bojí toho, že tá planéta bude preľudnená, je nás strašne veľa. Ale keď sa pozriete naprieč celým svetom, tak všade tá akože porodnosť klesá, počet detí klesá, ľudia starnú a tie všetky projekcie, ktoré sa pozriete akože tie serióznejšie, hovoria o tom, že tých ľudí bude úbudať. Ja neskôr poviem, že ako to súvisí s tou našou dnešnou témou, ale viac menej odhady sú, že ten rok, kedy sa na svete narodilo najviac detí, už bol. Že teraz akože to bude menej detí a teraz tá demografia ešte dobie a ešte stále akože tá populácia bude rásť. Ale tie odhady sa líšia, že kedy tá populácia bude klesať, ale plus minus za 10-20 rokov sú odhady, že celosvetová populácia bude klesať. S tým súvisí aj taká vec, že teda samozrejme, ako sa rodí menej detí, tak tá existujúca populácia starne. A ono to tempo starnutia je pomerne akože dramatické, že toto je, že koľko percent z celkovej populácie starších ako 65 rokov, je tí nepracujúci, teda v tých našich súčasných dôchodkových systémoch nepracujúci. A na Slovensku rok 2050, toto dosť zle to vidno, ale tento žltý rok, tento posun je z roku 2015 na 2050, tak na Slovensku by to malo byť v roku 2050, že viac než 50% populácie bude staršej než 65 rokov. No a prečo, a toto je ešte taký krásna, nie každý má rád grafy, a tak na tomto sa to dá tiež dobre predstaviť, že to je ilustrácia, to je ten demografický strom. Ja som sa narodil teraz, v roku 1978, tuto to som ja.
A vidíte, že my sme najsilnejší populačný ročník, že to je taký hrb a on putuje tým časom, ale za nami vidíte, že tu sa narodilo o 40% menej detí. Aj. No a čo z toho vyplýva? Že my máme, to sa volá, že priebežný dôchodkový systém, to znamená, že tí, čo pracujú, platia dôchodky tých, čo sú dnes dôchodcovia. No ale keď ja som najsilnejší populačný ročník a idem sa teraz narodiť, teraz som sa narodil a za mnou sa rodí o mnoho menej detí a tu mi politici sľubujú, že počuj, však budeme mať parádny dôchodok z priebežného piliera, že len pekne platé svoje odvody a my sa o teba postaráme, alebo títo sa o teba postarajú a títo sa nenarodili, tak z toho vyplýva, že kto sa o mňa postará? Moje nepodarené deti. A okrem nich sa budem musieť postarať aj sám. No a to je ako hlavný argument, prečo by ste vôbec tú tému mali riešiť. Prečo by ju mali riešiť všetci bez ohľadu na to, či sú stredoškoláci, vysokoškoláci alebo neškoláci, je, že nikto vám nedá to, čo vám politici sľubujú z prvého piliera. A teraz, možno vám to dajú, ale nominálne, ale reálne si za to nič nekúpite. Alebo teda, kúpite niečo, možno zaplatíte nájom. Ale veľa nie, lebo dnes na 100 dôchodcov pracuje 150 ľudí. Takže túto 150 ľudí pracujúcich sa dá do jednej miestnosti, štát im zobere a dá to 100 dôchodcom. No ale bavíme sa o roku 2050. Neviem, či dožijem, ale keď dožijem, tak na mňa bude pracovať už len jeden človek, je, že to bude jedna k jednej. Je, že vy, napríklad, prídem za vami, že ja chcem ten dôchodok, tak mi dajte. Je. Čiže vy si budete mňa živiť. Každý z vás bude živiť jedného dôchodcu. Každý z vás bude platiť jeden priemerný dôchodok. Plus zdravotné poistenie, plus tie ostatné poistenia, akože voči nezamestnanosti a tieto veci. A to, už toto by vás malo akože trknúť do hlavy, že tío, to asi nebude také ľahké platiť si každý jedného dôchodcu, nie? Lebo ja budem ako chcieť cestovať okolo sveta a budem chcieť mať dobrý dôchodok a vy poviete, že mi nedáte. A ja poviem, že máte problém, lebo my budeme, nás bude viac, hej? Že ja a moji kamaráti sme stále najsilnejší populačný ročník, máme demokraciu, čiže my si tie dôchodky odhlasujeme, že akože vás bude o 40% menej, nás bude viac a my budeme vyhrávať. Ale zase ako ekonóm viem, že to až tak dobre nefunguje, lebo keď ja vám zoberem, už teraz vám berem, tí dnešní dôchodcovia plus ten štát, plus minus 50% z toho, čo vy robíte, akože teraz neberem len to, čo nazývame hrubú mzdu, ale celá cena práce, plus minus 50%, hej. Tak v tomto svete, keby som vám mal zobrať ešte tých ďalších 25%, hej, čiže by som vám zobral 75% z toho, čo vy robíte, hej. Tak vy si môžete rovno povedať, že teda vás to až tak nebaví. A budete hľadať cesty, ako sa z toho dostať. A tie cesty, to znamená, že ten rás nebude taký silný, že ľudia budú z toho systému utekať, že to budú obchádzať. A to znamená, že ja nebudem mať až taký dobrý dôchodok a vy budete nahnevaní, hej, že je pomerne zlá kombinácia. No a ešte, už teraz prejdem za chvíľku k tým praktickým návodom, ako zarobiť bezprasne veľa peňazí, ale ešte z hľadiska akože tých verejných financí, to asi Rado tu rozprával kolega Radovan Ďurana, problém je, že tie dôchodky sú najväčší výdavok akože v tých verejných financiách, čiže ja keď vravím, že ten dôchodkový systém má obrovský problém, tak zároveň hovorím, že štáty budú mať obrovský problém a že tie verejné financie budú mať obrovský problém. Dobre, čiže sporiť, súhlasíte so mnou, že sporiť treba, že teda, samozrejme, že niekto má aj vyššie ambície, ako len robiť do 62 rokov a potom dostávať štátny dôchodok, niekto akože má ambíciu, že ja neviem čo, robiť do 30 a potom mať ruku nad hlavou a valať sa kdesi na piesku. Čiže ono to závisí, že koľko musíte sporiť a investovať a zarobiť, závisí od toho, že aký si dáte ten cieľ, hej, že to vždy, že je to relatívne, že niekto teda, kedy chcete prestať robiť, niekedy prestať robiť budete musieť, ale niekto chce robiť do smrti, niekto chce do 30-ky, do 40-ky.
tak by to malo začínať. A poviete si, že chcem ísť na dôchodok 40 a chcem každý mesiac ruka nad hlavou minúť 5000 eur. Hej. Tak si vypočítate, že 5000 eur mesačne, to je koľko? 60 000 ročne, to už začína to byť desivé. 40 krát 60 000 a čistá súčasná hodnota toho, hej. Čistá súčasná hodnota, to znamená, že to musíte upraviť akože o infláciu za tú predpokladanú dobu a neviem čo. A zistíte, koľko musíte nasporiť, ako keby, aby ste teda v danom veku mohli odísť na ten dôchodok a dať tú ruku na hlavu. Hej. Takto by to malo celé začať, že viete plus minus, aký je váš cieľ. Možno niekomu stačí majka, rožok, nájom, jednoizbák, alebo sa spolieha na tie svoje deti. Hej. Ale deti to je, ja viem, že existuje tá rozprávka, že 3 groše a tak, ale ľudia si to pletú, lebo tá rozprávka nie je o tom, že teda jeden groš dávam otcovi, z jedného žijem ja a jeden groš dávam dieťaťu a to zabezpečí, že keď pôjdem na ten dôchodok, tak budem cestovať okolo sveta, lebo mi to deti budú platiť. To ono tak nefunguje, lebo si predstavte vašich rodičov, že či dávajú svojim rodičom toľko, aby mohli cestovať okolo sveta. Nie, nie, že on väčšinou to, tie peniaze na konci dňa tečú smerom dole k mladším generáciám. Čiže ja viac menej od mojich detí očakávam len nejaké ako rizikové fakt poistenie, že nebude to asi letenka okolo sveta, ale možno to bude, že ma nenechajú umrieť od hladu, je. Čiže akože tam mám nižšie ambície. No ale, čiže nastavíme si sumu, alebo približne mať predstavu, že teda hej, že vôbec pôjdem na dôchodok, že asi budem potrebovať peniaze. No a od toho sa odvádza späť, že dobre, že kedy, koľko by som približne mohol mať ako násporené. Pre vás je to ešte ale jedno, hej, že pre vás je to strašne ďaleko, že vy by ste tieto veci ešte ani nemuseli riešiť. Pre takých ľudí starších, ako som ja, že už mám 40, že do toho ako oficiálneho dôchodku plus minus 20 rokov, tak takí ľudia by sa už mali zamyslieť, že kde sa nachádzajú na tej ceste. Hej. Takže kto je taký starý ako ja a nemá tie úspory, alebo má akože minimálne úspory, tak má podľa mňa už celkom problém. A mal by ako prehodnotiť, ja neviem čo, že či tá životná cesta, že či by sa nemal akože poobliadnúť po nejakých iných príležitostiach, inej práci, podnikaní alebo čo, ktorá by ho posunula bližšie k tým nejakým cieľom. Pre vás je podľa mňa akože najprínosnejšie je zisťovať vôbec tú cestu. Hej. Čiže akože, preto by som začal úplne akože takým, ono to znie ako klišé, ale že najprv, akože u vás podľa mňa najvyšší výnos má to investovanie do seba. A teraz čo to znamená do seba? To znamená, že vôbec akože hľadať tú najlepšiu kombináciu toho, čo vás baví, to, v čom ste lepší ako ostatní a zároveň to, čo akože nesie nejaký cash, samozrejme, hej. Teda samozrejme, akože, samozrejme sú aj iné kombinácie, že vás to baví, je to lepšie ako ostatní, že ste v tom lepší ako ostatní, ale neniesie to žiaden cash. To je fajn, ak máte nejakého patrona, hej, alebo patronku, alebo neviem čo. Asi najlepší príklad toho boli tie, pamätáte sa vlácho taký, že bratia Pospíšilovci robili taký šport, že hra, na bicykloch sa hral futbal. Videl to niekto vôbec? Akože, ono je to pomerne old school, že dvaja proti dvom na dvoch bicykloch, akože teraz hral bicykle, predstavte si, to boli nejaké favority, alebo čo teda taký skoro cestné bicykle, a hrali v telocvični futbal. Aj. A bratia Pospíšilovci dominovali totálne. Akože. No akože bavilo ich to, boli v tom lepšie ako všetci ostatní, no ale moc to akože ostatným nepomáhalo, čiže to nebolo veľa peňazí, čiže akože nie je to úplne optimálna kombinácia. No ale vy by ste teraz momentálne mali zisťovať, že čo je tá najlepšia kombinácia a teraz prečo vás to musí baviť, lebo ak vás to nebude baviť, tak v tom nebudete dobrí. Prečo by ste mali byť v tom lepšie ako ostatní, komparatívne výhody a neviem čo. No a tie peniaze sú nejaká ilustrácia toho, že to pomáha aj niekomu inému ako vám, hej. Že peniaze sú šťastie, akože validácia toho, tej cesty, že teda slúžite aj niekomu inému v spoločnosti, nie len tomu, čo vy chcete robiť. Toto neznamená len, že si kúpite knižku, ja neviem čo, slovník, alebo že si zaplatíte kurz. Po týmto si predstavte aj to, že si zafinancujete, ja neviem, nejakú cestu, hej. Že ja mám napríklad takú predstavu, že predtým, než moje deti pôjdu na vysokú,
Takže že ja sa ich spýtam, že dobre, že čo chceš byť? A že on mi povie, ja neviem čo, lekár, hej? A že teraz potrebuje ísť na vysokú medicíny. A ja mu poviem, že dobre, tak chceš byť lekár, tak choď na pol roka do nemocnice a pomáhaj tým lekárom, hej? Že rob tam, ja neviem čo, toho človeka, čo tam vozí tých polomrtvých po tých sálach a pomáha umývať tam veci a tak. Lebo ten mladý človek pochopí, že teda čo to je byť lekárom, že to uvidí a môže si to premyslieť, že naozaj chce byť lekárom a neviem čo. A toto je tiež investovanie do seba, že počas toho obdobia, ak toto zisťuje, tak akože musí žiť, musí spotrebovať niečo, musí platiť nájom, ak má prísnych rodičov. A toto je tiež investovanie do seba. Investovanie do seba môže byť, že si zvýšite kvalifikáciu, že si opäť na pol roka sa zavrete doma a spotrebujete všetky dostupné, voľnodostupné kurzy z MIT, z danej oblasti, ktorá vás baví. Hej. Že dnes je to strašne jednoduché, že dnes informácie nie sú vzácny statok. Kedysi ja som chodil do krajskej knižnice a som tam lúskal knižky, ktoré tam nejakí donori zaplatili, nejaké anglické knižky. Ja som bol strašne šťastný a Samuel Osona som vlastne prvýkrát takto čítal, že to bol nejaký dar tej knižnici. Dnes máte internet, jedine čo je vzácne motivácia. Aj. Motivácia pozornosť, že sadnúť si na tú riť a ako keby skonzumovať ten obsah, ktorý tam už dnes existuje. Čiže investovať do seba môže znamenať aj toto, aj, že proste si sadnete na pol roka, zavrete sa doma, zafinancujete si to, že nič nerobíte a popri tom ako keby skúsite to vzdelávanie alebo získate zručnosti, ktoré chcete. A teraz ešte posledná k tomu prvému najdôležitejšiemu bodu, lebo ten je naozaj pre vás momentálne najdôležitejší, že nikdy nedosiahnete taký výnos na žiadnych verejných trhoch, ako môžete dosiahnuť z toho, že investujete do seba. Teraz, že môžete kúpiť hociaký shitcoin, môžete kúpiť Teslu, môžete kúpiť hociaké akcie, ale to, keď zvýšite tú hodnotu svojho kapitálu dnes, vy ako mladí ľudia, bude mať taký dosah, aký nemá žiadna najlepšia. Warren Buffett nedosahuje taký výnos, ako vy máte možnosť dosiahnuť tým výnosom. A teraz to si len jednoducho si prepočítajte, že fakt sa zavrete na toho pol roka, zvýšite tú svoju kvalifikáciu, alebo naučíte sa niečo robiť, začnete podnikať. A už len tým, že si zvýšite tú vašu mzdu o 20%, tak tým, že je to na celý život, tak je to akože brutálna návratnosť s extrémne nízkym rizikom. Hej. Lebo keď kúpite tú Teslu, tak ona, ten Musk to môže nakoniec pokašľať, keď kúpite ten Dogecoin, tak ten môže nakoniec spadnúť. Ale vy, keď sa niečo naučíte, tak akože tam ten downside je len to, že ste sedeli pol roka doma na zadku zavretí. Hej. Čo síce tiež môže byť, že ste nestratili lásku svojho života, alebo neviem čo iné sa nestalo. Má to alternatívne náklady, ale to riziko je podľa mňa výrazne nižšie ako na tých verejných trhoch. Hej. Sa normálne zadýcham s tým rúškom, to je strašné, to je robota. A toto ešte akože, ja som akože ten, čo je celkom fit, teda si myslím, že som fit. No, a teraz o to by som odskočil, že čo sú teda realistické očakávania od tých iných spôsobov investícií? Že koľko si myslíte, že koľko môžete čakať napríklad na tých akciových trhoch, akože ročný výnos, priemerný ročný výnos? 7%. Áno, náhodou úplne presne. Je to tak, akože 6 až 7% v reálii. Teda ak to, čo sa dialo posledných 200 rokov, sa bude diať aj v budúcnosti, čo nikto nevie. Nič, čo tu rozpráva, mimochodom nemusí platiť, nemusí byť pravda a nič, akože treba to brať akože s rezervou. Ale ak tá minulosť je nejakým návodom na budúcnosť, tak môžeme čakať napríklad na tých akciových trhoch 6 až 7% reálne ročne. A to je dôležité si zapamätať, preto je to dôležité si to zapamätať, že kto vám sľubuje 10%, alebo kto hovorí, že 7% je málo, tak by ste mali zbystriť a čakať podvod, hej. Lebo 7% dosiahnuť ročne je tak akurát, a to, čo je nad tým, väčšinou má v sebe riziko, ktoré teda buď ten, čo vám to predáva, nevidí, alebo vám ho povie, alebo keď hovorí, že tam neexistuje, tak možno ani on o ňom nevie. Aké máme teda... A teraz ešte, to som vôbec vlastne, som úplne preskočil, že viete, aký je rozdiel medzi sporením a investovaním?
nejaké nápady? Že keď sporíme, tak ten kapitál to ukladáme, keď ho investujeme, tak potom očakávame nejaký výnos. Áno. V podstate, hej, že sporenie je, že to robili kedysi naši prarodičia. Ja mám takú knižku, že Ako na zlato, a tam citujem Kukučina, ktorý tam má pekne popísané, že oni tezaurovali, že akože normálne boli strieborné mince, zlaté mince. Strieborné mince sa používali v obchodnom styku, a keď človek nazbieral nejaké množstvo strieborných mincí, kúpil si zlatku a tu si odložil. To je ako prototyp sporenia, že sporenie je, že vy držíte nejaké peňažné aktívum a to peňažné aktívum pre vás stále poskytuje tú službu likvidity. Vy ho stále máte, viete ho použiť a v čase prenáša tú kúpnu silu, tie vaše dobré skutky, ktoré ste poskytli tomu tej spoločnosti v čase. Kedysi to bolo strašne jednoduché. Idem vlachu nazad. Kedysi, idem aj tuto obšťastniť mojou prítomnosťou druhú polku publika. Kedysi to bolo strašne ľahké v tom, že sme mali lepšie peniaze, že neboli tam tie centrálne banky, ktoré mali takých podivných profesorov, čo mali podivné nápady a robili rôzne kvantitatívne uvoľňovania. Čiže ja keď som tú zlatku odložil a 40 rokov ju ignoroval, teda je dobré ju potom nájsť, ale keď ju nájdete po tých 40 rokoch, tak si môžete byť istí, že keď funguje to, čo fungovalo od začiatku priemyselnej revolúcie, že ekonomika rastie, per capita rastie, tak vy si za tú zlatku kúpite viac, než pred tými 40 rokmi. A to je úplne krásny, blbúzdorný spôsob sporenia na dôchodok, lebo nemusíte veriť žiadnemu kravaťakovi, nemusíte veriť žiadnej konkrétnej finančnej inštitúcii, nemusíte veriť Dogecoinu, nemusíte veriť nikomu, ničomu, nemusíte ísť do žiadnej pobočky a prenášate svoje dobré skutky naprieč časom, nenesiete riziko žiadnej investície. To je sporenie. Investícia je, keď už veríte. Hej. Investícia je, keď svoje úspory dáte niekomu, on ich použije väčšinou za nejakým podnikateľským účelom, ako kapitál v nejakom podnikateľskom projekte, a vy veríte, že mu sa to podarí, a vy veríte, že on bude schopný vám vyplatiť istinu aj s nejakým ziskom v podobe dividendy, úroku, alebo čokoľvek iného, nájmu, alebo čokoľvek. Hej. Čiže to je základný rozdiel. Sporenie, ničoho sa nevzdávate, len si odkladáte. Spotrebujete menej, ako zarobíte. Investícia, vzdávate sa na dobu investície svojich úspor výmenou za nejaký výnos v podobe zisku, dividendy, čokoľvek. Hej. Sporenie nemá riziko, teda nemá akože také klasické podnikateľsko-volatilné rizika. Investície majú. To, čo som tu napísal, viac menej sa tiež dá rozdeliť do tých dvoch chlievikov. Finančná rezerva a zlato, sporenie, toto sú investície. A prečo teda pchám do toho aj tie investície? No, pretože bez tých investícií dnes už ako keby si moc nepomôžete, lebo tie centrálne banky máme. A to blbovzdorné sporenie akože plus minus funguje, ale to zlato je také volatilné, že len na ňom sa nedá spoliehať. A zároveň, že dnes ako keby potrebujete bežať na to, aby ste stali na mieste. Že dnes tým, čo sa robí v tých peniazoch, tým, ako sa mení tá ekonomika, tak je dobré ako keby mať aj tie investície. A zároveň samozrejme je fajn, že mať aj nejaký výnos, lebo keď to tam dáte na dlhé obdobie, tak minimalizujete to riziko, a zároveň akože dosiahnete ten plus minus výnos 7% v reáli. Ja by som prešiel všetky tieto, teda všetky štyri tieto ako kategórie, ku každej niečo pomudroval. A nakoniec sa dostaneme aj k shitcoinom, ináč aj k bitcoinu a takýmto veciam. Ale taký je plán. Čiže začal by som najobľúbenejšou tradeovou aktív na Slovensku. Koľko je hodín vlachko, lebo ja tu mám zapnúť, ja ten mobil tu mám, pretože nemáme mikrofón a musím nahrávať to, čo rozprávam. 1.42. A dokedy máme? Že pol hodinu máme ešte, nie? Alebo? Tak, ale... Kde Monika? Není to asi. Hej. Čiže nehnuteľnostiam, ja tomu hovorím, že nehnuteľnosti sú slovenský akciový trh, nehnuteľnosti sú najobľúbenejším aktívom Slovákov. Každý predsa vie, že musíš mať vlastne nehnuteľnosť, lebo to je dobrá investícia. Každý predsa vie, že sa oplatí zobrať tú hypotéku a kúpiť si tú nehnuteľnosť.
Ono to fungovalo posledných 20 rokov, ale podľa mňa je dobre sa zamyslieť nad cenou tej investície. Ako by ste zistili, že či je nehnuteľnosť drahá alebo lacná? To bola otázka? Ja skúsim s intonáciou. Ako by ste zistili, či je nehnuteľnosť drahá alebo lacná? Asi to porovnáte s ostatnými nehnuteľnosťami na trhu? Asi skôr takto, no, že... Lebo... A teraz to je ďalšia, akože všeobecná vlastnosť investícií, že vy by ste pri investíciách mali vedieť naceniť tú investíciu. Teda, akože hľadať nejakú... A teraz vnútorná hodnota nie je ekonomický pojem, lebo vnútorná hodnota je blbosť, hodnota je vždy subjektívna. Vnútorná hodnota je mentálny model, ktorý vám má pomôcť akože nejak pocitovo zisťovať, že či je draho alebo lacno. A často sa používa práve to, že vy sa snažíte zistiť, že ten výnos, ktorý je zmyslom tej investície, že koľko vás stojí ako eur. Hej? Že jedno euro výnosu, koľko vás stojí eur tej investície. A to potom viete porovnať naprieč druhmi aktív. Hej? Že mám tu na stole Teslu alebo Dvojizbak v Bratislave a ja viem, za koľko si kupujem jedno euro výnosu v tej Tesle a v tom Dvojizbaku v Bratislave. Momentálne obidve možnosti nulo, viete, aj za milión alebo za koľko je. Tá nie, akože nehnuteľnosti v Bratislave, neviem, 24 asi plus minus by som teraz typol taký, akože taký priemer, že za 1 euro nájmu platíte 24 eur v tej investície. To znamená napríklad, že investície sa vám vráti za 24 rokov, hej. Ono, keď sa pozrite na valuácie naprieč časom a históriou, tak sa hovorí, že neutrál má byť niekde medzi 7 a 14. Hej. Čiže Dvojizbak v Bratislave, ktorý nesie hrubý nájom 500 eur mesačne, bez energie, bez tých všetkých vecí, to máte koľko, to je 6000 ročne, by sa mal predávať niekde medzi 7x až 14x 6000. Čiže keď tam dáme, keď to dáme do stredu, kde si 10, tak vám vyjde 60 000. Hej. Čo je smiešné, lebo akože tie ceny dnes tu také nie sú. Čiže my sme posunutí niekde akože k tomu, že 25 je tu toho hovoria v tejto mudrej tabulke, neviem, odkiaľ som ju ukradol, ale že overvalued, že akože nadhodnotené. Čo neznamená, že to nemôže zostať nadhodnotené, to neznamená, že to nemôže byť navždy tak, ale keby som porovnával investíciu do Dvojizbaku v Bratislave, napríklad s investíciou do nejakej firmy, ktorá sa obchoduje s price earnings ratio 15, tak viem, že akože preplácam 10, o tých 10 v prípade tej nehnuteľnosti v Bratislave. Prečo vám to rozprávam? Len preto, že aj ten byt je investícia. No ľudí si to neuvedomuje, si myslia, že akože investície to je to, čo robím potom, keď ten celý život akože kúpim si ten byt, mám to auto a neviem čo, a potom sa začnem zamýšľať, že ako budem investovať a sporiť. Nie, že aj ten byt. A často pre mnoho ľudí ten byt je akože tá najdôležitejšia investícia v ich živote. Si to predstavte, že kopu ľudí robí to najdôležitejšie investičné rozhodnutie bez toho, že by si to vôbec akože premysleli takýmto spôsobom. Hej. Že kopu ľudí ide do dlhu. Hej, že to, akože keby niekto si zobral pôžičku a investoval to do akcií, tak každý tak tuší, že je to taký poloblázon a že teda dosť riskuje. V tých nehnuteľnostiach sa to akceptuje ako že totálne spoločensky prípustná vec, že je predsa jasné, že si zoberieš 90% hypotéky a dáš to do jednej konkrétnej investície na jednom konkrétnom mieste, čiže akože porušujete všetky pravidlá, že diverzifikácia, geografická, v čase, že vstupujete v jednom konkrétnom čase do aktíva a nesiete riziko toho, že ten vstup v danom čase je akože neoptimálny. Neviete to akože dávkovať, že neviete to rozdeliť a neviem čo. Ale v tých nehnuteľnostiach z nejakého dôvodu sa to akceptuje a predsa to za normálne. Problém to môže byť v prípade, že sa to otočí proti vám a že... A teraz, podľa mňa, keď v tej nehnuteľnosti chcete zostarnúť, strašne sa vám tam páči, viete, že celý život budete žiť na tom danom mieste, lebo tam je celá vaša rodina a neviem čo, tak to riziko je relatívne nízke, lebo ten Helmut v tej centrálnej banke kazí tie peniaze tak rýchlo, že sa s vami stavím, že za tých 15 rokov tá nehnuteľnosť bude drahšia, ako je dnes.
Že vy akože šťastí si uchováte tú kupnú silu. To ale neznamená, že keby ste namiesto toho dvojizbaku kúpili ten akciový trh, že by ste nezarobili dvojnásobok. Akože, že to treba vnímať relatívne. Že akože je to lepšie, ako mať cash na účte, pravdepodobne. Ale nemusí to byť lepšie ako iné alternatívne investície. Problém to môže byť pre tých, ale čo to majú na tú páku, čo investovali akože na úver, alebo na hypotéku, alebo na čo. Pre nich to môže byť problém, že ak tam bude obdobie, keď nebudú schopní splácať, a to obdobie bude náhodou v čase, keď tie nehnuteľnosti budú v korekcii, tak sa môžu dostať do situácie, že si minú ten všetok vlastný kapitál a že na tom akože reálne stratia, že sú donútení realizovať tú nižšiu než trhovú cenu, teda, že trhová cena je nižšia než cena, za ktorú to kupovali, a oni to vtedy musia ako pustiť tie banky, lebo nemajú na splácanie toho úveru. Toto je taký zaujímavý graf, a teraz zaujímavý z toho hľadiska, že my sme strašne chudobní. A že teraz, aj keď si pozriete tie ostatné postkomunistické krajiny, toto bol nejaký prieskum z roku 2018, tak im vychádzalo, že my to máme naozaj takmer všetko naštopané v tých nehnuteľnostiach, my ako Slováci. A v tých finančných aktívach, do ktorých sa započítavajú aj tie akcie, aj rôzne iné finančné nástroje, máme niekde okolo 5000 eur, myslím. To aj so zostatkom na účte. A to, keď si porovnáte s tými ostatnými krajinami, s Estonskom alebo Slovinskom, tak je relatívne málo. A tá tabuľka mi hovorí o tom, že ako veľmi ľudia na Slovensku milujú tie nehnuteľnosti. Čiže ja vždy sa snažím byť proti, málokedy som za. Čiže v tomto prípade na Slovensku, ktoré miluje nehnuteľnosti, ja vždy to tak trochu rýpem a snažím sa poukazovať na tie rizika. A hovorím, že Slováci by mali mať viac tých akcií. Že opäť sú tie 4 chlieviky, že máte finančnú rezervu a akcie nehnuteľnosti zlato, tak ja sa snažím tých Slovákov ako trošku motivovať, aby z tej lásky k tým nehnuteľnostiam, k tomu vlastnému bývaniu trošku dávali lásky aj tým medzinárodným trhom, tým akciám, a trošku investovali viac aj do toho. Ja som ešte preskočil jednu vec, a tú finančnú rezervu, a k tomu len krátko, lebo to je taká, akože to je taký vôbec prvý krok, že predtým, než začnete riešiť tie ostatné veci, investície, nehnuteľnosti, akcie, neviem čo, by ste mali mať násporené, a teraz to je otázka akože preferencií, ja som vždy bol v tom taký opatrný, ale niekoľko mesiacov výdavkov svojich. Že to znamená, aby ste boli slobodný človek a mohli povedať, ja neviem, svojej novej práci, ktoré sa vám zrazu nepáči, alebo aby ste sa mohli pohádať s rodičmi, hej, to je strašne dôležité, mať tú možnosť pohádať sa s rodičmi, tak mať nejakú akože finančnú rezervu, aby ste prežili v tom svete chvíľku bez toho, že teda keby sa vám nedarilo. A teraz, ono to závisí od toho, že či máte rodinu, nemáte, neviem čo, ale podľa mňa pár mesiacov je také minimum, 6 mesiacov je akože OK pre ľudí bez rodiny, a teraz podľa mňa človek, ktorý má rodinu, by mal mať asi rok nasporené, na rok výdavkov svojej rodiny, na to, aby teda počas toho roka bez príjmu mohol riešiť tú svoju situáciu, keby sa niečo udialo. Keď naplníte toto, tú finančnú rezervu, tak potom akože podľa mňa je dobre pokračovať v tom inom sporení a v tých investíciách. No a teraz nazad k tým akciám, že prečo akcie? Pretože akcie sú strašne super možnosť, akým spôsobom diverzifikovať, na jednej strane diverzifikovať riziko, lebo ja keď tuto pracujem na Slovensku, investujem tu do bubliny v nehnuteľnostiach na Slovensku, mám pohľadavku voči Slovenskej republike na dôchodok na Slovensku, čiže vidíte, že už je to pomerne koncentrované riziko, že zvolíme si tu nejakého blázna, či už fúzatého alebo nefúzatého, a jeho napadnú rôzne podivné nápady, a ja neviem, čo sa tu zdaní, znárodní, vrátime sa, otestujeme ďalší socializmus, tak ja mám problém, lebo som koncentrovaný tuto na tomto mieste, môj majetok, jeho cena je odvodená od toho, či sa nám to darí alebo nedarí. Vymysleli super vynález, akciový trh, zároveň ja mám super počítač momentálne vo Vrecku, ktorý ma nahráva, ale vďaka tomu super počítaču ja ho môžem teraz vytiahnuť a si nakúpiť
akcie napríklad v, tom, v tej Elonovej Tesle alebo hociaké iné akcie, teraz si to tak naklikám, jak Vlacho teraz píše SMS-ku, ja si kúpim akcie, a zrazu mám majetok na druhej strane sveta, v úplne inej jurisdikcii, ktorý netrpí rizikami fúzatého premiéra, hej, alebo ja neviem, bradatého premiéra, alebo neviem čím. Hej. A to je strašne super, hej, že zrazu mám možnosť časť môjho majetku investovať pod rizikom, ktoré nie je korelované s ostatnými časťami môjho majetku. A toto by mali podľa mňa ľudia využívať o mnoho viac, než to využívajú. A napríklad kopu bohatých, relatívne bohatých ľudí, neviem, darí sa im vo firme, zarobia a kúpia si tretiu nehnuteľnosť v tom istom meste. Tomu už úplne nerozumiem, že akože to je akože totálna koncentrácia. Ďaká tým akciám, ako máte možnosť sa z tohto dostať. Zároveň tie akcie sú fajn preto nástroj, lebo vy sa podielate na tejto krivke, na tejto hokejke, ktorá sa nám všetkým páči. Tá hokejka, okrem iných vecí, akože vek dožitia, neviem čo, percento žijúce v demokracii, vojny a neviem čo, tak jedna z tých kriviek, tá čierna, že je HDP na obyvateľa. A vidíte, čo som spomínal, tú priemyselnú revolúciu, túto, čo sa stalo, tak to akože exponenciálne rastie. Že dovtedy, toto bolo obdobie temná. Toto bolo obdobie, keď štvrté dieťa znamenalo, že rodina chudobní. Hej? Že preto aj, a to myslím, že evanjelici mali, že to štvrté dieťa, že meno sa už dávalo nejaké iné, neviem čo. Tuto zrazu sa niečo stalo a každé ďalšie dieťa znamená ešte zvýšenie bohatstva rodiny. Lebo každý človek na svete momentálne znamená vyššie HDP. Hej? No a teraz, toto je prednáška sama o sebe, do toho nejdem, ale akcie vám umožňujú kúpiť si podiel na tej exponenciálnej krivke. Čo je podľa mňa celkom dobrý deal. Historicky to vyzerá takto, keď si zoberete naozaj tých 200 rokov plus minus, toto sú akcie, toto sú dlhopisy a štátne pokladničné poukážky. Toto je Amerika, hej, lebo bohužiaľ z našho regiónu takéto dlhé grafy nemáme. A toto je zlato a toto je americký dolar. A to je pekná ilustrácia toho, že toto je investícia, to je to, že sa vy vzdávate svojich úspor, dáte to podnikateľovi, on s tým niečo robí a dávam výnos. Toto veríte väčšinou štátu, to sú štátne dlhopisy. Štát zoberie ostatným dane, vám vyplatí výnos. A zlato sú peniaze. Hej. Zlato, úlohou zlata je uchovať si tú hodnotu naprieč tými 10 ročiami. Hej. Čiže to je to tezaurovanie, že o to nečakajte výnos, o to čakajte, že za tých 30 rokov tam bude to, čo ste tam dali. Plus nejaká mierna miera rastu. O tých zlé peniaze v mojej terminológii sú dnešné peniaze, akože eura, doláre. Od toho očakávate, že to bude teda strácať hodnotu minimálne tempom 2% ročne. To je to, čo nám sľubujú. Ja im verím a myslím si, že nám dajú ešte viac. Ale už len z tohto grafu vidíte, že teda, že tie akcie sú ako keby dlhodobým nástrojom, ako sa podieľať na tých ziskoch v ekonomike. Čo tam nie sú, nie sú tam nehnuteľnosti. A nehnuteľnosti, keby ste tam dali, tak podľa mňa sú niekde tu v strede. Že niekde sú medzi dlhopismi a akciami. A prečo tam nie sú nehnuteľnosti? Lebo nehnuteľnosti sa strašne ťažko počítajú, lebo to strašne závisí od toho, že či tú nehnuteľnosť ste mali v tých Drážďanoch počas tej druhej svetovej vojny, alebo ste to mali vo Švajčiarsku, alebo ste to mali v Grécku, alebo kde to máte. Hej. Čiže nehnuteľnosti sú strašne, akože ich riziko je korelované s tým politickým zriadením, so všetkým, čo sa tam deje, a ťažko sa z toho robia takéto grafy, ale podľa mňa akože ten výnos by bol desi niekde medzi týmto. Akcie vám umožňujú podieľať sa na tom, ako roboty vyhadzujú robotníkov z práce a byť časťou tejto ruky. A teraz akože to hovorím nadnesene, lebo podľa mňa ako tie roboty nám stále, že stále je to skôr komplement ako substitút. To asi nebola otázka na tomto ročníku, ale možno na niektorom minulom, že tie roboty stále, že nie, že nám berú prácu, oni niekomu berú, ale niekomu inému dávajú, a väčšinou to je tak, že berú tú neľudskú robotickú prácu. Všetko, čo ináč viete zadefinovať cez produktivitu momentálne, budú raz robiť roboty alebo software. Hej. Čiže sa zamyslite, čo chcete robiť. A keď sa to dá akože definovať cez tá produktivita, cez nejaký objektívny ukazovateľ, tak skôr či neskôr nám to zoberú roboty a sme im za to vďační.
Lebo roboty berú prácu, aj týmto zobrali prácu roboty. Viete, viete, kde to je? Toto je, toto sú baníci, detskí baníci. A že kde a kedy, to je nejaký typ. Spojené štáty americké, pomôžem vám, ale kedy? Začiatok 20. století. Presne tak. 100 rokov, len 100 rokov dozadu. Na 120, ja už starnem, ale ja ďakujem robotom, že toto sa už nedeje. Toto je tiež 1910, zbieračka bavlny. A toto je zase nejaká fabrika na výrobu plátna, alebo čo. Čiže roboty nám berú prácu. My sa bojíme o tú prácu už rok. Toto je titulka z roku 1900, koľko? 80? 80, neviem koľko. Čiže bojíme sa o tú prácu už asi 50 rokov. Stále nám nezobrali dosť tej práce. Ja dúfam, že nám zoberú viac. Ale tie akcie sú spôsob, akým sa môžete podieľať na, že sa stanete spoluvlastníkmi tých robotov a zarábate na to. K tým akciám ešte jednu krátku vec. Strašne dôležité je si dať pozor na poplatky. A teraz takto, že keď ja rozprávam o akciách, tak rozprávam o pasívnom, nízkonákladovom investovaní. To znamená, že vy sa nesnažíte hrať na Warrena Buffetta, lebo ja vám neverím, že budete Warrenom Buffettom, neverím ani sebe, že som Warren Buffett. Ja hovorím o tom, že kúpite si celý trh, hej, že kúpite si čo najväčšiu reprezentáciu trhu a tu držíte pasívne, to znamená, že nešúchate ten telefón, nepozeráte grafy, nepredávate, nenakupujete, držíte jak hluchý dvere až do dôchodku. Hej. Potom by som vám veril, že dosiahnete ten priemerný ročný výnos 6 až 7% reálne ročne. Ak šúchate ten telefón a nakupujete a predáte, tak neverím, že zarobíte. Hej. Čiže keď ja hovorím o akciách, hovorím o tomto, o tom úplne strašne nudnom a trápnom investovaní. Ja hovorím skoro o finančnej hygiene, hej, že to je fakt ako nuda. To je jak umývanie zubov, že každý večer si umývam zuby, nebaví ma to, ale robím to. Tak podobne akože pasívne investujem do niektorých akože nástrojov. Neprežívam to, není to zábava, ale asi to bude predchádzať tým ako nejakým horším zdravotným problémom alebo hnáčke v majetku. Ale pri tomto postupe je strašne dôležité, koľko platíte na tých poplatkoch. A je to tak dôležité. A teraz ľudia to podcenili, lebo ľudia nerozumejú exponenciálnemu počtu. Preto sa ľudia nebali pandémie v marci 2020. No a je strašný rozdiel. Toto mám akože, to som si urobil takú strašnú tabulku. Ja som to mal v newsletter, ja píšem taký newsletter, že zlé peniaze, dobrý život. A tam som to, že teda na začiatku dáte 10 tisíc, každý mesiac sypete stovku do toho, do tých akcií, pasívne nakupujete posledných 40 rokov. A teraz, keď neplatíte žiaden poplatok, takže neviem, jak to dosiahnete, ale keby sa vám to podarilo, tak na konci 40 rokov máte 100 milión 800 tisíc. Keď platíte percento, toto, tak máte plus minus polovicu, to myslím vychádzalo. Nie, trošku viac, 1300, je 1 300 000. Čiže 40% asi dole. A teraz percento, na Slovensku nízky poplatok, asi Finax má najnižší poplatok, nepredávam ich, neviem čo, ale myslím, že majú 1,2 alebo 1,4%. Na Slovensku nájdete poplatky aj 3%, aj, čo som tu asi už ani nedal. Ale už pri tých 2% je to polovica. Aj, že keď platíte 2%, tak dostanete polovicu z toho, ako keby ste platili 0%. Momentálne, vďaka globálnym kravaťakom, globálnym finančným produktom, vy viete dosiahnuť mieru poplatkov, ročnú mieru poplatkov, niekde už okolo 0,2%. Čiže, čo odporúčam ľuďom, ktorí akože idú do akcií, toto je kľúčová vec, že nájsť si ten nástroj, ktorý má najnižšiu mieru poplatkov. Samozrejme, musí mať splňať nejaké požiadavky na kvalitu, čo ale není až také ťažké, že momentálne si viete vyklikať tie akcie z toho fondu dokonca aj sami, že keby som nebol bohatý a mal veľa času, tak si nekupujem ETF-ku, ale si čítam report ETF-ka, do čo majú zainvestované a všetky tie akcie si nakúpim sám. Hej. Lebo momentálne tie poplatky sú také nízke, že to viete robiť a viete dosiahnuť ročnú mieru poplatkov fakt akože v desatinách percenta. To som spomínal, že keď hovorím o tých akciách, tak nehovorím o tomto. Hej. Že akože memečkové akcia, tak to akože robte to, ale berte to, že to je zábava, hej, že to je to vzdelávanie. Hej, že viac menej na konci to aj tak skončí tak, že prídete o peniaze
a popri tom akože niečo zažijete, ale že to nemyslím akože tým investovaním. Nemyslím ani toto, hej, že jak šúcham tie telefóny, ja som na tom Instagrame, tak tam vidím takéto účty. A teraz nič proti tomuto konkrétnemu pánovi, toto ja neviem, kto to je, teda ja viem, myslím, že viem, kto to je, ale že to sú také akože, že hodinky, pár bankoviek, nejaký graf a teraz pošli mi peniaze, alebo napíš mi, ja ti poviem, ako zarobiť bezpracne a rýchlo. Tiež to tým nemyslíme, akože ťažko ľahko žiť a ťažko ľahko zarábať peniaze hociakým takýmto obchodovaním. Je v tom kopu podvodníkov, opäť, že ten vesmír finančný obrovský, vás zaujíma iba pár drobných vecí, to si treba naštudovať, prezistiť a používať a všetko ostatné ignorovať. Hej? A teraz máte tam kopu rôznych podivných ľudí a predajcov dravých hrncov a to je dobré akože sa naučiť identifikovať. A ja som si toto vytiahol akože taký jeden pekný príklad, opäť včera to na mňa vyskočilo, som sa chystal, že reku, čo vám porozprávam. Takže toto je taký pekný príklad, že kde sa dá ukázať, že čo všetko je tu, že prečo by som do tohto v úvodzovkách neinvestoval. Opäť, ja ich nepoznám, možno sú to dobrí ľudia, majú dobré srdiečko, zarábajú strašné prachy, chcú sa s vami o to podeliť. Možno to tak je. Tu hovoria, že teda robia 15% týždenia, čiže akože fakt. To ani neviem vypočítať, koľko je to za rok, je to strašné. No ale, že podľa čoho zistíte, že teda asi to není úplne OK. Hej. Poprvé, že je to rádovo viac než tých 7% ročne. Hej. 15% týždenne versus 7%, to už, akože ja to ani vypočítať neviem. Čiže to je prvý, ja asi som to tu aj, že toto je taký prvý varovný signál. Druhý varovný signál je, že keď nevedia počítať, hej, že to je taká, že keď ako robia tie strašne zložité obchody a neviem, čo tam akože presúvajú, na svetových trhoch rôzne meny obchodujú a nevedia spočítať výnos, lebo tu keď si všimnete, že za 5 mesiacov, ono, túto to vidno, ale mám krátke plátno, lebo tu je napísané, že 21,84%. No pointa je v tom, že vám chceli pomôcť a prepočítať, že koľko zarobili od mája a že za 5 nie, od januára 2021 do mája 2021 a že za 5 mesiacov zarobili 109,18% a že koľko je to za mesiac, no oni to predelili. Hej. A teraz vy ako účastníci ekonomickej olympiády viete, že toto percento sa nemôže deliť, lebo to je exponenciálny počet. Čiže keď chcete zistiť ročnú mieru výnosu, tak to nemôžete úplne takto na hlupáka predeliť. Ďalej tu máte také veci, že nevedia rozdiel medzi miliardami a biliónmi, hej, že akože, že, a to pekne vidno, že niekto dostal ako noty od nejakého Ahmeda, že počuj toto, urob lokalizáciu na Slovensko, nech nám tie OC posielajú a od vás niečo. No a ten, kto to lokalizoval, tak prekladal bilióny a zle to preložil, nepreložil to do slovenčiny. Ďalej ďalší varovný signál je, že ja takto, že oni hovoria, že obchodujú zahraničné meny, hej, akože obchodujú niečo, doláre, eurá, neviem čo, ale keď máte teda im poslať minimálne 300 eur a maximum si nedali, že koľko im môžete poslať, ale tých minimálne 300 eur máte poslať v bitcoinoch, hej, čiže to je opäť, akože keď hovoríte, že obchodujete zahraničné meny a nemáte aj bankový účet, tak asi to není úplne OK. No a toto som zašiel na ich stránku, teda bohužiaľ, lebo teraz mi budú chodiť rôzne divné reklamy na tom Instagrame, ale to aspoň sa niečo naučím. A to sa mi páčilo, že tá postupnosť, že najprv sa zaregistrujete, potom sa nalogujte, potom pošlite tie bitcoiny, teda minimálne tých 300 eur, no a potom sa učte. A toto by som aj povedal, že toto bude pravda, hej. Že za 300 eur dostanete teda lekciu a na budúce dúfam teda ušetrite. Ľahko, koľko mám ešte času, povedz mi, prosím ťa. Však? Nestíham normálne. No ale keď sme pri podvodoch, tak musíme niečo povedať aj o zlých peniazoch a centrálnych bankách. Najväčšie riziko pre vaše úspory je inflácia. A to, čo robia centrálne banky. Bez debaty. Hej. A preto každý, kto ignoruje to, čo robia centrálne banky a drží to v tých peniažkoch na tom účte, tak bude mať problém časom.
Ono to, ako podstata, nebudem vás tu nudiť celým výkladom problému, ktorý je v mojej knižke Zlé peniaze a má, táto knižka má 777 normostrán a je strašne záživná a vtipná. Určite si ju kúpte a prečítajte. Podstata spočíva v tom, že zlato, čo boli kedysi peniaze, je vzácne a ťažko sa vyrába. Alchymisti to skúšajú už strašne dlho a stále sa im to nepodarilo. Papiere nie sú vzácne, ľahko sa vyrábajú. Tak ich teraz vyrábame. Aj moja dcera vyrobila takéto bankovky a prispieva ku kvantitatívnemu uvoľňovaniu. Zatiaľ nám to nikto neakceptoval, ale snažím sa. No a keď máte niečo, čo sa dá ľahko vyrábať, tak ponuka toho je elastická, ako hovoria ekonomovia. A dopyt po peniazoch je nekonečný a keď sa stretne elastická ponuka s nekonečným dopytom, tak to sa to tam sype trošku viac, než je optimálne a tie peniaze strácajú hodnotu. Opäť americký graf, lebo je najdlhší, nie preto, že Američan je najlepší, alebo americký trpaslík je najväčší, ale počas zlatého štandardu, čo už bola len nejaká parafráza na tie ako fyzické peniaze, lebo už tam boli akože tiež akože bankové vklady, papierové peniaze, tak priemerná ročná cenová inflácia bola 0,3% ročne. Polovicu obdobia tohto ceny klesali, hej. Polovicu klesali, polovicu rástli, keď si to spriemerovali, 0,3. Tuto idem na trh práce, 40 rokov, fire round, vyhrabem to zlato, kúpim si to, čo som plus minus zarobil. Americký dolár, tuto sme vynašli centrálnu banku, tuto sa prešlo čisto na papierové peniaze, tá priemerná ročná inflácia bola 3,8%. No a to znamená, že dá z tých úspor pri tom sporení úplne klasickom ubúda. Nebojím sa hyperinflácie. Hyperinflácia je politické rozhodnutie, akože to je veľa humplovania naprieč dekadami, zlyhaní, neviem čo. Čo podľa mňa je, ale ako realistický scenár je mierne vyššia inflácia. Z toho by sme mali počítať a teda sa na to pripraviť. Ono, to, čo robia v tých centrálnych bankách, nemá len dopad na vaše úspory, na vaše investície, ale má to dopad na celú ekonomiku, vedie to k takým cyklom podivným, že keď sa tlačia peniaze, tak to vyzerá jak rast bohatstva, všetci sú happy, berú si úvery a hypotéky, zadlžujú sa najrýchlejšie v Európskej únii, to sme my, posledných 10 rokov, 76% pracujúcich na Slovensku je zadlžených. No ale potom, keby začali rast tie úroky, čo je momentálne nepredstaviteľné pre všetkých, tak potom máme exponenciálny problém, teda tí, čo majú tie hypotéky, lebo rozdiel v splátke na 100 tisícovej 30-ročnej hypotéke medzi 1,2% a dajme 7,2% je, že 330 tisíc versus okolo 700 eur, tá, 330 eur versus 700 eur mesačne. Čiže to je to riziko, akože to je tá dlhová pasca, ktorá ako keby hrozí, keď investujete do nehnuteľnosti cez paku, a otočí sa vám prostredie a tie úroky sa vrátia k historickým priemerom. Hej. Čiže treba pozor, keď si berete dlh na to, aby ste investovali, treba si robiť analýzu sensitivity na to, čo keď sa tie úroky vrátia niekde k historickým priemerom. A teraz, viete, kedy naposledy bol úrok na Slovensku priemerný na hypotéke 7%? V 1937. Máte nejaký tip? Teraz 1,2, naposledy bolo v 2007. Čiže nie je to až taký ako pravek, nie je to úplne až tak exotické, takže pre istotu by som s tým počítal. Toto všetko preskočím, aby sme sa dostali k otázkam a odpovediam. Koľko máme ešte, prosím ťa? Ale zatiaľ sa nestežujú, tak asi nestíhajú, oni. Ja, koľko? 4 minúty. Nestežujú, 4 minúty. Čo robíš? Toto všetko preskočím, lebo Moňa povedala, že 4 minúty. Možno povedz, jak zarobiť. Hej, čiže ako k tej inflácii len si zapamätajte, že všetko musíte čistiť o infláciu. Hej. Že, keď mi hovoríš, že zarobil si 10% za minulý rok, mňa to nezaujíma, povedz mi v reáli. Keď si podnikateľ, hovoríš mi, mám zisk, toľko, mňa to nezaujíma, očistiť to o infláciu. Hej. Kopa podnikateľov má stratu reálnu, ani o tom nevedia, hej. Lebo v účtovníctve to vychádza ako zisk. Zaplatia z toho dane, oni platia dane zo straty de facto. Lebo si to nepočítajú v reáli. Čiže všetko treba počítať v reáli. To znamená očistiť to minimálne oficiálnu cenovú infláciu.
toto je strašenie, neviem čo, toto je, toto. Všetko, no, ja moju knihu musím, máme 4 minúty, musím pumpnúť moju knihu. Podľa mňa to zlato je akože podceňované ešte v rámci toho majetku, že to je ten nástroj sporenia, aj, že od zlata neočakávajte ten výnos, lebo zlato vám dáva službu likvidity, vy sa ničo nevzdávate. Ale to zlato má akože to pozitívum, že sa nedá vytlačiť, že Helmut akože ho nevie vyrobiť. A druhé pozitívum je, že to je poistka, že to není korelované aktívum, že v portfóliu to není korelované ani s akciami, ani s nehnuteľnosťami, s ničím. A to je akože dar Boha, hej, že keď vy máte nekorelované aktívum, tak ho chcete, lebo máte niečo, čo funguje, keď všetko ostatné nefunguje. Hej. A to je skrátke funkcia zlata. Keď chcete vedieť detaily, ktoré mince, kde nakúpiť, kúpte si moju knižku. A tam to všetko je strašne vtipne a prakticky popísané. Toto je graf, ktorý nahneval strašne veľa Schiller, oných tých, čo pumpujú akcie. Lebo toto je americký akciový index S&P, to sú najväčšie americké akcie. Keď to prepočítate na gramy zlata, teda dáte preč z toho tie zlé peniaze, ten dolár, lebo keď robíte tie grafy v tých dolároch, tak všetko to rastie, hej, že to je strašne radosť pozrieť. Nehnuteľnosti rastie, všetko rastie, ale to nerastie všetko, to len ten dolár stráca. Tak je dobre to občas očistiť, no a keď dáte tie akcie na gram zlata, teda vyčíslite cenu akcií v zlate, tak zistíte, že od roku 1971 sa tie akcie nikam nepohli. Hej. To neznamená, že akcie sú zlá investícia. Hej. Hneď rýchlo podotknem, lebo ma tu zabijú znova. To len znamená, že tie akcie robia to, čo majú. Že akcia, ktorá vypláca dividendu pravidelne, nemá prečo rásť v dobrých peniazoch. Hej. Lebo vypláca dividendu. Keby nevyplácal dividendu, kumulovala, tak to rastie. Inak všetko je tak, jak má byť. Akcie sú akcie, peniaze sú peniaze. Vyplácajú vám výnos, vy zarábate na tom výnose, čiže držíte tie akcie. To zlato preskočím, ale vidíte, že zlato aj empiricky je obľúbený nástroj finančnej sebaobrany. Koľko ho máte, to je v tej knižke. A ešte ten shitcoin, ešte ten bitcoin. Bitcoin nie je investícia. Bitcoin je rovnaká bublina ako zlato. A teraz bublina, ono to znie hanlivo, ale každé peniaze sú bublina, lebo vy neviete určiť fundamentálnu hodnotu, to niečo, čo sme tu počítali, že ten byt, koľko má stať, vy neviete, lebo vy z toho nemáte žiaden výnos, dividendu, nájom. Vy len dúfate, že keď to budete predávať, nájdete rovnakého blbca, ktorý to kúpi za viac, než ste to kúpili vy. Hej. A to je definícia bubliny, tak fungujú eura, tak funguje bitcoin, tak funguje zlato. Bitcoin má, ale podľa mňa, jednu dôležitú vlastnosť, toto je ináč originálny proof of work, to sú také pôvodné peniaze na jednom indonéskom ostrove Ra, a tam tiež ako toľko tesali, toľko vyrábali, a to je vlastne proof of work. Ale Bitcoin má tú výhodu, že je to alternatívny platobný systém, a to je podľa mňa najdôležitejší príbeh spojený s Bitcoinom, že zrazu máme nejakú alternatívnu platobnú sieť, ktorú môžeme používať už po celom svete, toto sú tie Bitstream satelity, cez ktoré môžete robiť bitcoinové transakcie, vidíte, až s výnimkou nejaké Kanady a tuto, neviem ani čo to je. No proste krajina, ktorá nikoho nezajímá, ale skoro všade, kusok Egypta, tu som potápal, tak toto zase tu poznám. A skoro všade s tým viete zaplatiť a teraz, toto je najväčšia výhoda bitcoinu. Ja som pred pol rokom som zabudol, že tie banky sa nemajú používať na platobný styk. Hej. Že banky neexistujú na to, aby sa robil cez ne platobný styk. A ja hlupák som zaplatil do Ameriky faktúru za 160 eur v dolároch. Typnite si, koľko som zaplatil za zaplatenie tej faktúry. 18 eur, hej. 10% som zaplatil. Trvalo im to 4 dní, hej. Čiže proste celé zlé. V 21. storočí, keď takto akože tej pani, ktorej som platil tú faktúru, som okamžite poslal SMS-ku, že vieš čo, vedúca, ja som ti to zaplatil, ale budeš teraz čakať, lebo to tým bankovým systémom takto ako putuje. Ja viem, je to ďaleko, ako na druhej strane oceánu. Tam holuby letia, neviem čo, loď sa plaví a neviem čo. A stalo to 10% z transakcie. V tom istom čase niekto cez ten Bitcoin poslal 933 miliónov dolárov. A stalo ho to 3,2 dolára. A trvalo to, koľko, asi 10 minút, ja neviem, keď asi priplatil si, aby to zaradili do ďalšieho bloku. Hej. A toto je akože, toto je tá revolúcia, ktorú priniesol Bitcoin, Dogecoin a všetky ostatné pridružené kryptomeny.
Opäť, nie je to investícia, nie je to investičné odporúčanie, je to špekulácia, ja neviem, či to bude stať 0 alebo 1 000 000, mne to je úplne jedno. Dôležité je to, čo to robí ako s tým platobným systémom a dôležité je, že zrazu existuje alternatíva voči tej banke, kde môžem posielať tú moju finančnú komunikáciu. No toto, neviem, asi možno až ďalší rok. Toto ináč sa ide diať, hej, že momentálne akože príde ten protiútok zo strany štátneho regulátora a teraz momentálne od júla sa idú implementovať rôzne podivné regulácie, ktoré sa budú snažiť ako keby tú alternatívnu sieť trošku skrotiť a v tom lepšom prípade pre štát ju úplne vypnúť. Ale bude to zaujímavý zápas, ktorý budeme s napätím sledovať. Tu keď mi napíšete, tak vás zaradím do odberu toho newslettera. A ďakujem vám za vašu pozornosť a ak máte ešte pár otázok a ak Monika nám dá čas na ich zodpovedanie, tak vám ich zodpoviem a ak nie, tak nie.